Takže čaute ľudia, moje Natália, a sme tu zase s Marikom, tentokrát sme sa vymenili, pred chvíľou sme začali plastelinu, že ja som asi vyhodila do koša. No nevadí, to potom zoberieme. Budete potrebovať tácku, vodu, minerálku, môže byť čistá voda, pohár, keď tak, nejaký džus, sirup a šunienku, najlepšie je táto. Takže... A tú minerálku je perlivu. Ale nemusí byť. Musí byť. Tak je to najlepšie. Urobíme to teraz podobom. Dáme si flašku my. Ale to sa má popravde robiť do pohára. My sme si to vymysleli. OK. Ako druhé, vlejte sirup. Malo by tam byť veľa sirupu. Aby to bolo sladké. A s tou šumienkou, keď tam túto presne pridáte, bude. Malo tam byť 2 šumienky pre 2, ale... Dobre. Dobre. Som na to. Hodíte to tam. Ináč nás sme mali hodiť rovno celú, ale... Áno, to je fakt na nič. Dobre. Stúpa nám to. Šumík. No počkej, je to zaostrené. Dobre. Není tam prašok? Ne. OK. Mal by to chutiť multivitamín. Tak teraz ukážem vám pán Fajnorko, jak mu to chutí. No povedz, podľa jakej chutí tam cítiš? Multivitamín. Multivitamínové to je akéby, ale pritom to je iba jahodová. No, takže ideme to ochutnať. A ten džus? Je. Áno, pomarančový. Pomarančový jablkový. Vynikajúce. To si má popravde robiť do pohára. Sme tak vždy robili, takže... Ja mám tú šumienku.